tak chlopci lietali veľmi pomaly, keďže bola zima a fúkal vietor. A myslím, že to vyhovovalo viacej jej dneska, že sa hralo pomalšie. Nemohla som si taký tlak robiť z každej lopty, nemohla som servať prvý servis. Musela som ísť viac menej cez druhý, takže myslím, že dneska je to sedelo viacej. Ktorý bol taký podľa teba zlomový moment, kde sa rozhodlo v konečnom výsledku? Tak samozrejme, že treba bojovať do poslednej lopty, ale mala som vyhrať ten game na 3-2. Určite sa stalo 2-2, som mala na servise gameball a mala som to určite využiť. Uponáhľala som sa a doplatila som na to. Uh-huh. Si s ňou hrala aj pred rokom na Roland Garros. Mala si na ňu pripravenú nejakú taktiku? Tak poznám ju veľmi dobre, už dlho, aj keď som s ňou hrala tretie kolo kvalifikácie minulý rok. Samozrejme, taktiku treba mať na každý zápas. Pripravili sme si taktiku, ale lenže nehralo sa mi dneska najlepšie. Tie náročné podmienky, ktoré boli, kedy naposledy si možno toto zažila? Nízke teploty, dážď? No minulý rok to bolo určite oveľa lepšie počasie. Neviem, celý tento mesiac je taký upršaný, nedá sa poriadne trénovať, takže je to ťažké. Keď ešte môžu prezradiť, aký ďalší turnaj ťa čaká? Roland Garros, ideme v nedeľu. Okay.